Hello, ja som sľuboval, že budú aj dve videjka a mám nahratých ešte pár vecí, alebo odložených replayov, čo vám ešte budem ukazovať a nakoľko ešte aj vyjdú aktuálne novinky, o ktorých nemôžem povedať, tak budú aj replaye na úplne novinky, ktoré dojdú do hry. Každopádne, toto je hra, ktorú popravde rozmýšľal som, či uverejním alebo nie. Vidíte tú zostavu? Tí, ktorí poznáte Jura, asi vám dojde, čo sme práve robili. Jako... Prosím, skúste ma nezabiť v komentároch pod videom, ale pokiaľ vidíte, čo máme, akú zostavu, tak je vám jasné, čo sa tu bude diať. Pretože prvý cieľ, samozrejme, v tejto zostave, keď bereš osmičkovú lietadlovú loď, ktorá má nízky spod na lietadlách a bereš do toho dve ako keby high-tierové musaši, ktoré majú neuveriteľný dostrel cez 30 kilometrov, tak tvoj prvý cieľ je len jedna jediná vec a to je samozrejme enemácka lietadlová loď. Takže, ako tomuto sa proste povie, že potrebuješ niekoho strašným spôsobom zničiť. My sme sa akorát rozprávali, kde asi môže byť tá lietadlovka, aby sme sa nejako nastavili. Akože, asi očakávate, že keďže je to video, tak asi bol úspešný lov. No, poviem vám, ako strieľať loď na 32 km, teda je iné umenie, to, a hlavne keď sa hýbe. Keby to bol cieľ statický, tak myslím, že ako dve salvy, ale toto bude veľká sranda. Vojdo tam letí, my sa už snažíme nejako nastaviť obidvaja, že teda akože sná teda nasvietiť tú lietadlovku. Takže nestreláme po ničom inom. Proste si čakáme. Jako ja sa hlboko ospravedlňujem, že je to svinstvo, ale to je tak, keď sa proste niekto fakt... Keď niekoho možno niekedy zaujíma, že čo takto robíme, že fakt im sa nezapne ten stream, alebo sa zapne ten stream, tak čo sa robím predtým, tak toto sú fakt hry, ktoré nechceš proste vysielať, my si skúšame strašné kraviny na tom, nás to ešte stále baví. Aktuálne mám dostrel skoro 33 km, takže toto letí na Enterprise, ktorá je 31 km vzdialená. To proste vidíš. A Enterprise sa hýbe. A ja sa ospravedlňujem, ja teraz som zabudol, jak sa dáva voľný pohľad, ale keď možno na to dôjdem, ono to nejako bolo. Neviem, či to bolo Ctrl Shift 2 ako voľný pohľad. Nebolo to ono. To je škoda. A tak toto bolo. Dobre. Teraz to je vidno lepšie, kam presne mierim. Teraz to je vidno lepšie, kam som presne mieril. To bol dopad. Ktorý tam letel a fakt to akože triafať v plnom pohybe Enterprise, pozri sa, kde tam dopadajú tie granáty. Trafil som jeden a toto bola normálne, to Vojdovi tam už medzi tým padli lietadlá a to sa ešte s nami rozprával, že to ste ju ani netrafili, hovorím, ja som dal do 1400, že kurva, však to sa hýbe. A tu začala tá Enterprise spomalovať, pozri sa na to, jak začína mieriť akože k nej na čumák. Hovorím, kámo, ona spomaluje, vidíš, toto ešte môže byť dobré. Pretože Enterprise spomaluje, on chudák netuší, že ja mám hore staré lietadlo a on normálne spomalil, tak si hovorím, že fajn, viem, toto akurát tak dojde do dnu do toho, to už tam od druhej musaši už to tam proste letí a už len čakáš. Ja, najhoršie na tom je, že pokiaľ si všimnete, bečko sa práve kepuje a bum, a je tam a za 24 alebo za 23 alebo 22 niečo, pretože 1408 sa bolo predtým. Samozrejme lietadlovke to bohužiaľ nedošlo, pretože keď si všimnete, tá genematská lietadlovka letí smerom na toho nášho Holanda. Na pravej strane je to vidno na tej minimape, takže lietadlovka fakt nemá poňatia. Možno mu len niečo zapípalo, že ako keby niečo trafilo do lode, ale nestihol reagovať. Toto bolo odo mňa bez Citadely, samozrejme ja mám obrovitánsku smolu v tom, že NMAC Jugumo kepovalo Bčko a trafili ešte kočičák a Vojdu doklepol torpedom, takže hneď prvý kill proste lietadlovka. Mňa to dotrpilo Jugumo, stalo ma to 40 000 HPček, lebo Jugumo s reloaderom. Už tam vidíš v tom čete, wow a nice. Takže ako ultra divízia, ktorá je určená len na lovenie nemacké lietadlovky ako prvého cieľa, proste bola úspešná. Sice to chvíľku trvalo, keďže Enterprise sa zo začiatku hýbala, ale výsledok bol konečne pozitívny. Väčšina lietadlových lodí na začiatku je statická, popravde. Ja osobne, keď hrám lietadlovú loď, tak som statický hneď na začiatku, pretože najprv si chcem všetko nasvietiť, pozrieť sa, kam idú naši a hýbať sa až podľa toho,
akým spôsobom sa ten môj vlastný tím posúva po tej mape a nejak kopírovať ten jeho pohyb a plus k tomu kopírovať alebo respektíve riešiť to, že ktorá strana je lepšia pre mňa ako na lietanie alebo kde treba pomôcť a pušnúť a podobne. Toto bolo to Yugumo, fakt ja som strašne veľa HPček strátil na tom Yugume zo štartu. Mňa nenapadlo ani omylom, že tam Yugumo ešte to s reloaderom. Je asi trošku šťastie, že som prežil, popravde, pretože fakt ma v prvej sadke trafilo len jedno torpedo. Potom došli tie tri. Ono to teraz bude dosť akože divoké, pretože teraz táto hra začína šialeným spôsobom. My sme im zabili proste lietadlovú loď, oni nám zabili dedečko a ty si povieš, že jaký fajný úvod do hry a normálne tá hra tu začína teraz robiť strašný bordel. Ja to skúsim trošku zrýchliť. Ja si teda nepamätám, či sa to zrýchluje týmto, ale mám taký dojem, že týmto sa to zrýchluje. Takže spotter plane zasa hore. Trochen to zrýchlime. Pretože tu som sa veľmi netrafil. Tu som čakal na normálny výstrel, druhý na tú Alsasku a do Alsasky to samozrejme padne, pokiaľ ho dobre trafíš. Pretože ty si Musashi a toto napríklad v tomto je tá Musashi na 9. týre absolútne ultimátna. Musashi nakoľko je fakt akože Yamato, len bez tých všetkých sekundárok a protilietadlových kanónov, tak tá Musashi má tie dela proste obrovitanské. Pomer zabil Brindisi ničivákom, čo je fajn. Tuto sa mi udiela taká vec, že tu mi ešte tá Alsaska sa snažila vplávať za ostrov. Samozrejme, kým sa dá, tak... To je taký ten môj štýl hrania, no, že ja sa stále snažím dostať z každého lode niekomu dobrocajdu a nájsť si tú najvýhodnejšiu pozíciu na strelanie. A ja nesom veľký zástanca toho, že by som mal niekoho tankovať na čemák a niekde stopíte v koproste len docúvavať dozadu a furt len cúvať a podobne. Ja sa fakt snažím byť taký trošku akčnejší v tej hre a na tom mori. Áno, je pravda, že veľakrát mi to prinesie ako keby veľmi dobré výstrely, veľmi dobré výsledky, veľmi dobré akože celkový taký ten môj osobný pre mňa dojem z hry, že fakt sa pri tom zabavím, ale fakt niekedy sa stáva, ale to akože povedzme si otvorene, málo kedy. Chcipnem neužitočne alebo ako prvý a podobne. Napríklad si to mohlo práve udiať s tým Yugumom hneď na začiatku v tejto hre, kedy ma mohlo totálne vytorpiť. Chvála Bohu sa to tak nestalo, pretože to by sme sa pripravili o tú hru, ktorá ešte bude nasledovať. Ono toto bitev kolón začalo, teda to lietadlovou loďou, ono to ešte samozrejme bude pokračovať. Toto, bohužiaľ, tá Musashi nakoľko nemá modul ako Yamato na presnosť, tak to je takýto výstrel, také hrablovitý. A strela vám to kade tade, najlepšie na tom je, že čím viac krivšie vystrelíte, tým väčší damage dáte. To už hovorím, že Oland je tu, Yugumo im kepuje C-čko, keď si všimnete na minimape, tak je akorát tá burková fronta, to je ako najdebilnejší mod, aký som kedy v tejto hre videl, je tá proste burková fronta, takže to je celé zlé, ja to samozrejme snažím teraz uhýbať pomedzi všetkých a všetko, aby som, doslova si kontrolujem s takou malou dušičkou, že či náhodou Oland mal ako poslať tie torpeda, alebo nemal ako poslať tie torpeda, chvala Bohu nemal, pretože ja som zrovna vedľa toho ostrova. Tak s tom celkom slušne kryjem. Thunder je dostal pekný 14 ešte mák, pretože však on je mekučky. Teraz mi signalizuje tie torpeda a ono je to vidno, že odtiaľ ma nemali ako trafiť. Samozrejme, to čo bohužiaľ zase príde, ako to vám hovorím vopred, je zase samozrejme to Yugumo, ktoré kepovalo C-čko. Celý čas ma to vidí, vidíte, že napravo hore mi to píše, že odhalen. To znamená, že ja svietim fyzicky zase na to Yugumo a už zase idú tie torpeda z toho Yuguma. Jako to Yugumo bola normálne pre mňa smrť, ty vole, v tejto hre. To je tak obrovitánska smola, keď ty máš proste dedečko s reloaderom, to znamená s urychlovačom do prebíjania torpedov, jak to volá, jaký to tam úplne presný názov. A samozrejme, zase jedno torpedo, zase to je výhoda, že ok, len jedno, že keď už musím niečo chytiť, tak chvala Bohu, že len jedno. Z prvej sádky, samozrejme. Chvala Bohu, že len akože druhé a to bolo, vidíš to 13 litrov a to si zober, že to Yugumo do mňa trafilo kamo 8 torped, proste celé zle. Hovorím, ty vole, normálne, aby si detonoval a 3 dní nemal internet a nikto ťa nepustil k teplej a pitnej vode alebo niečo. Akože úplne, že celé zle to Yugumo dostalo do mňa za jeden overpen, takže úplne celé špatné. Z bočnej strany do mňa vystrelila, a to neviem, či náhoda nebola Georgia. Ktorá bola ponadáčko zacpata niekde, takže
to mohla byť ona, ktorú není vidno. Ja sa samozrejme mám 21 tisíc HPčiek. Je ako ty s 20 tisícmi HPčiek, ako nechceš ísť voči Thundererovi. Takže to, čo budem, vieš, to, čo budeš robiť, je to, že vystrelíš, nevystrelíš a teraz ti beha taká tá opička po tom mozočku a rozmýšľa, že do prdele, ale nechceš prehrať tú hru a akože musíš ešte niečo vymyslieť a strašne veľa torpec si nachytal. Takže ako snaží sa to nejako uhrať, hovorím si, nebudem strelať som po oprave, nemám ani aktívnu opravu, takže asi to chvíľku počkám. Počkám si asi na jeden heal ešte. Budem to musieť urobiť takýmto spôsobom, pretože keby ma ten Thunderer bol trafil v tejto chvíli, tak samozrejme ako rovno mi to tam narve. Heal mi nabehne teraz, hej. A tým pádom môžem si dovoliť proste vystreliť po Thundererovi, pretože už budem mať aj aktívnu opravu. Bohužiaľ na druhej strane tamto proste začalo kompletne kapať a miznúť. Maximus Angus dostal ďalších pekných 15800. To je ako keby to sú super salvy. Akákoľvek salva nad 10 000 bitevky do čohokoľvek je dobrá salva. Samozrejme ono je to ideálnejšie, pokiaľ niekoho strelate tak, že mu dáte rovno citadelu 1, 2, 3, 4, ale ako pokiaľ to tak fakt akože nevíde, tak aj salva za 10 je super. A toto bol Hindias, ktorý samozrejme videl prechádzajúce strely a ono je to vidná minimapa, ak sa mierne vytočil. A preto dostal overpen. Tam je to aj teraz vidno, ono tam je, keď si priamo pozrite minimapu, tak na tej minimape krásne vidno, čo ten Hindenburg ako točí. Hej, že v podstate akože nedrží ten smer a fakt sa snažil vyhýbať tým strelám, ktoré na ňom leteli. Tak preto som to raz dal mierne nad, hovorím, tak keď sa budeš vytáčať smerom, on tak mohol by si niečo chytiť. A on sa točí smerom dnu pre istotu, hej. Takže zase otočil úplne opačný smer, ako som rátal ja. Bohužiaľ, toto je dobré, keď je dobrý hráč a dokáže si to sledovať, existuje na toto pomocka. Normálne neverím, že vám to poviem, ale na toto existuje pomocka varovanie pred prichádzajúcou palbou, alebo prípadne, pokiaľ ste natoľko dobrý, teraz mi to všetko ostalo na jednej skale, pokiaľ ste natoľko dobrý a skúsený, že stačí vám prioritný cieľ, je to skill na kapitánov jedno aj druhé, tak prioritný cieľ vám ukazuje, koľko ľudí na vás mierí a vy pokiaľ si dokážete odsledovať fyzicky, ako na vás lietajú tie granáty, tak sa im dokážete pomerne efektívne vyhýbať. Varovanie pred prichádzajúcou palbou znamená, pokiaľ na vás letí ďalekonosná salva, tuším je to nad neviem koľko kilometrov, tak vás to varuje, že na vás niekto strelá z väčšej vzdialenosti a takisto je to ako keby hodne dobrá pomocka v tom, že pokiaľ vy držíte nejaký smer, tak si viete povedať, že OK, niekto má akože doslova snipy a tým pádom sa viem uhýbať a neviem uhýbať a ostatné veci robiť. Tá Georgia tam dostala, hovorím, to bude fajn. Hovorím, to sa len doklepne, to druhú som poslal už len tak akože z princípu. A najväčšia sranda bola, že aktuálne som mu netrafil. Hej, toto je vec, ktorú by som akože Wargamingu by som sa rád spýtal, že kam dopadli granáty, keď na prvú dostala 16, na druhú dostala mierne pod čumok, ona do toho ešte doslova vošla si do tých striel a nezomrela. Tak si hovorím, OK, nebudem po nej strelať, Vojdo ju dropol, hej, vidíš to, Vojdo to dropol lietadlovkou, hovoríme, nebudem potom strelať, veď to nemá zmysel, veď ona je mŕtva, tak není, hovorím, OK, nevystrelím, veď po nej strela Koitus, a teraz pozri sa, a Georgia stále nezmizla. Ona prežila torpeda a prežila plnú palbu z jeho Musashi, toto do mňa vystrelil Thunderer, rovno oheň. Tu sme si rady ho doklepli, ja samozrejme sa zasa, ideme smerom dopreč, tak aby som sa skrýl, pretože predo mnou je Yugumo, do toho je Thunderer, ja mám posledný heal, ktorý sa ešte len bude načítavať, za pár sekúnd príde a nakoľko som nachytal veľa torped, tak torped a citadeli ti robia tzv. Nevyhealovateľný damage na tej lodi, to znamená tam, aj keby si mal opravo 5, tak to nedohealuješ. Aktuálne Loyang z boku dotorpil našu druhú Musashi, pretože tá si kričala o podporu, že by chcela teda akože Loyanga nasvietiť, ale Vojdo si povedal, že ako nedá sa, pretože Vojdo mal na starosti akože lieta nekade, tade i nakade. Takže proste bol obetovaný rituálne na torpeda od Loyanga, tak aby sme my ostatní si mohli zahrať a nastrelať. Väčšinou vždy obetujeme akože niekoho. Bude to on alebo niekto iný ďalší v divízii, my to tak väčšinou robíme tak nenápadne. Voľčinom sa to normálne nepriznáva, ale pokiaľ ste aktuálne nevideli veľmi siluetu lode, tak je to presne kvôli tej debilnej burkovej fronte, ktorá síce ona prešla, ale akože viditeľnosť na tom lode je takáto úplne odporná. A ja mám celkom problém s tým, že síce dávam dobré bomby do tých lodí, ale
ale akože tak nejak chýbajú tie citadelky. Samozrejme to, čo vidíte, taký malý prúžok na ľavej strane monitora, tak na ľavej strane vám ukazuje, koľko môžem fyzicky dohylovať na tejto lodi a vidíte, že to je tak možno 1500 HPček možno. Toto bol zase výstrel z dielne Wargamingu, kedy si sa chytáte za hlavu, že tak prvá hlaveň vystrela dobre, ďalšie dve úplne nakrivo, že to je super. V tejto chvíli viem, že predo mnou je Alsaska, je tam Missouri a z boku mám Loyanga. Keďže ten Loyang torpil Kočičáka, tak tým pádom Loyang je broadside odo mňa. A teda respektíve mám ho do broadside, ja sa musím hýbať tak, aby ma netrafil torpedami. A akurát sa s Vojdom bavíme, že idem sa prejsť priamo pomedzi tie ostrovy. Ja sa snažím mieriť ako keby na tú Missouri, že či ho ešte uvidím alebo neuvidím, preto mám aktuálne hore lietadlo ani jedno, ani druhé. A teraz celá tá hra spočíva v tom, že je to vyrovnané na lode. My máme síce dva kepy, ale enemáci majú viacej bodov a bohužiaľ aj viacej HPček. My tu máme jedného Thunderera, máme tu Kagero. To naše Kagero bolo tak úspešné v torpení, asi jak v kočiťach chytaný torpeď, takže ako keď ja niečo trafil, tak to bolo nepodstatné. Ako toto je dosť taká ošemetná situácia, že ty vieš, že nemáš HPčka, vieš, že v podstate už nedohyluješ ani hovno, lebo ja som práve dohyloval ten posledný oheň, čo na mne bol, keďže som nechcel používať nič iné. Ja viem, že na chvíľku môžem vystreliť a teraz sa kukni na to. Okamžite ma trafil na reď a okamžite ma zapálil, proste to nechceš, toto je situácia, kde by si doslova trhal vlasy. Toto sú také tie hity, ako trafi ťa náhodne jeden granát, čo ho nestineš v podstate dodžnúť pri tej rýchlosti, kým sa ti tá loď úplne rozbehne a dopadneš takýmto spôsobom. Toto je tzv. Ten akože profi výstrel, že človek ide okolo ostrova a ty ho vieš asi zamerať, ale bohužiaľ to zameral dosť na hovno. No, mne nabehlo R-ko, takže ja sa musím opraviť, pretože predsa len dať si ďalšie 9 sekúnd a nechávať si odratávať ten požiare na hovno. To, čo teraz tak psychoticky behám s kamerou, len preto, pretože Loyang je za mnou. Ono je to úplne evidentné, ako náhle ja svietim a som za ostrovami, tak je úplne jasné, že Loyang je úplne kolmo za mnou. To znamená, je tam, kde je tá Missouri a ja aktuálne potrebujem urobiť to, že musím ja prežiť a zabiť tu akože Thunderera, zabiť ešte Alsasku. Do toho vlastne budem mať do boku Missouri za chvíľu. Náš Thunderer odchádza úplne nezmyselným smerom na Vojdu a dojde tam ešte Loyang, aspoň že teda Kagerovým bere keb, ale úplne chaotická hra ku koncu, ktorá bola. Chvála Bohu, enemáci nemali lietadlo v začiatku hry. Keďže sme ju tam sprznili a zneúctili, tak to je fakt jediná výhoda. Dívaj sa na to, normálne naša Missouri, teda enemácka Missouri, zabila nášho Thunderera presne preto, pretože to, čo síce vy nevidíte, ale ja si to pamätám z nášho TSK, je práve to, že tam kričal ten bývalý môj kamarát Kočičak, kričal, že ten Loyang vytorpil ešte aj Thunderera. Toto bola výmena, ktorá ako keby bola v môj prospech. Takže Missouri ho len doklepla, dopoviem tú vetu. Toto bola výmena z Lasasko, ktorá bola v môj prospech, ale nakoľko ja už nedohylujem, tak je to celé zlé. Konečne to Kagero sa trafilo tými torpedami, to je až normálne neuveriteľné. Toto, napríklad v tejto situácii viem, že ja určite už akože tú Alsasku zabijem, tam už išlo len o to, aby ja som nezahorel a neskapal. Samozrejme, že zahorím. Videl si, že som mal oheň, práve som ho hasil, to je normálne, ako keby vystrel lepšie, o niečo, lepšie RNG, tak skapem. Doslova do písmena v tej Musashi proste chcipnem. A ostávajú dve lode. A ja už nemám ani heal, a oprava je za minútu. Máme 900 bodov a máme 3 kepy. Je tam vidno, kde je Loyang, je vidno, kde je Missouri. Samozrejme, ja sa pozerám smerom navrch, aby som si zistil nejakú situáciu, či to dokážem prestreliť alebo nie, lebo keď sa pozriete, tak nemám aktívny spotter plane. To znamená spotovacie lietadielko, toto fakt strelám len ponad skalu. Len tak lieda bolo a trafil som aspoň jeden. To je taký ten pekný, že 4884. Teraz dojde spotter plane a Vojdo konečne dropuje Loyanga po tom, čo vytrpol polku našej flotily. Takže ja ešte jeden so spotterplanom, aby sa nepovedalo. Vojdo druhý náled na Loyanga. A čo bude úspešnejšie, ja Missouri alebo on Loyang. Tak on Loyangovi nechal 58 HPček a ja som Missouri nechal 2700. aby sa nepovedalo, že to bolo nejaké úplne že ultra zlé alebo ultra dobré. Každopádne veci, ktoré už dávno ľudia nevideli, sú tie, ako dopadla bitka. Missouri a Musashi mali obrovitánsku výhodu a to je v týchto kreditoch. Pozri sa na to. Normálna hra a 1 600 000 kreditov zarobených.
XP, jak blázen za jednu hru, jak blázen, to je akože úplne totál, 20 000 fričok, 20 000 fričok, 1 600 000, po 180 000, je to, je to medzi osmičkami, devinami, ale osmičky tam boli 3, pretože tam, alebo 3 boli presne, boli 2 DDčka, osmičkové, osmičková letadlovka, to isté bolo na druhej strane. Prvé u nás bolo Kagero, vďaka Kepoma, vďaka tomu, že je osmička, tak on má ako keby zlepšené XP. Tým, že o ten jeden tier nižšie, takže Kagero asi malo aj nejaký dobrý damage a hlavne malo kepy, takže super. Ja som bol druhý, tretí bol Vojdo, neužitočný bol až tu. V podstate náš Agro asi zahral menej, každopádne chudák ich Enterprise, a to si zober, koľko stihol nahrať ich Enterprise, keď sme ho zabili na začiatku, a ľudia typu Brindisi a podobne sú od neho len trošku expou. Pre nás to bola dobrá hra, pre nás išlo skôr for fun vyskúšať si divíziu, že či sa to zabili lietadlovalo na shopu. Je vidno, že Enterprise odo mňa dostala 40 000. Takže Enterprise tá fakt dostala obrovitanský výkrm. Thunder bol nakoniec 50, tá Osaska po celej hre 56. A tie kredity sú neskutočné. 1,5 milióna kreditov v čistom. 1,5 milióna kreditov v čistom po jednej jedinej hre. To je proste, toto fakt dokázala len Musashi a Mizuri. Ešte sa dalo podobne trošku zahrať so Žambartom, ale ten v živote nemal takýto príjem kreditov. Mizuri a Musashi mali práve tieto kredity a toto bol jediný dôvod, prečo tie dve lode boli fyzicky stiahnuté z hry. Takže to je jediná vec, prečo akože už sa dneska neobjavujú v tej hre, dajú sa vyhrať už len super kontajnery. Nikde inde. Možno ich niekedy ešte vrátia, možno, všetko je možné, keď už sa vracia kitakami, ale každopádne pre nás to bola hodne príjemná hra, hodne príjemný počin, pretože cieľom bolo zabiť lietadlovku ako prvú, čo sa nám podarilo, dokonca sme to ešte aj vyhrali a dokonca bola aj nejaká pekná hra, nejaké kredity navyše, takže my sme boli spokojní, takže snáď sa vám to páčilo a snáď sa vám takéto replay z úplne možno obyčajných hier, možno nie úplne svetoborných, možno nie úplne akože s 350 000 damagemi, ale možno také tie srandy, ktoré robíme pomimo streamu, možno sa vám to bude páčiť sledovať to aj na YouTube a k tomu nejaký komentovaný replay, takže kľudne mi nechajte nejaké vaše postrehy dole do komentára, strašne rád si ich prečítam, pokiaľ máte k tomu niečo, čokoľvek vás napadne. A ďakujem moc za sledovanie, nezabudnite stať odber, keď nemáte, alebo kamaráti vaši nemajú, tak kľudne zdieľajte, lajkujte, alebo čokoľvek budete chcieť, alebo aj nelajkujte, ono je to vlastne úplne jedno. Vyjadrite svoj názor slobodne, ja si zistím potom, ktorí dali ten palec dole a pôjdem im poškrabať monitor. Tak, vidíme sa na streame, alebo budeme sa počuť v nejakom ďalšom videu. Zatiaľ vám všetkým ďakujem pekne za pozornosť a želám vám príjemný, pekný deň. Pa, pa.